Ja som veľmi rád, že na náš benefičný večer Deti v núdzi sa nám podarilo zohnať naozaj kvalitných umelcov. Teraz pre vás vystúpi skupina Tým! Deti, ja som vám so svojím ochotníckym súborom Maňuška chcel dnes večer zahrať rozprávku o červenej čiapočke. Žiaľ, autobus s umelcami havaroval a všetci členovia sú v opatere doktora Exita. Na druhej strane som ale veľmi rád, že sa našli ľudia, ktorí chcú zachrániť túto rozprávku a jedným z nich je práve doktor Exitus, ktorý v rozprávke o červenej čiapočke bude hrať vlka. Zaslúži si veľký potlesk, doktor Joachim Exitus! Ďakujem.
Dobrý večer. Dobrý večer, pán doktor. Ja som rád, že ste muž s veľkým srdcom a že teda ste sa obetovali a budete hrať vlka. Vidím, že máte krásny kostým. Áno, tak. To sme na nočnej spichli so sestričkami. Áno, ešte, ak dovolíte, chvostík. Áno, no tak. Áno, no tak. Musí to byť. Aby mali deti radosť, viete, no. Tak, ak sa môžem spýtať... Z čoho to je? Neviem, mňa očalo to, keď som to škrtil. Chcem sa spýtať, ako sa majú členovia môjho súboru. No, myslím, že celovečernú inscenáciu už nenaštudujú. Áno, no, tak budeme musieť trošku improvizovať, kto by nám tak mohol zahrať červenú čiapočku. No ja nie. No áno. Ale možno náš hudobný host, nie? By som skúsil. Pán Habera, môžete na chvíľočku? Áno. Áno. Pán Habera, ja som veľmi rád, že ste, boli ochotní tiež zahrať v našej rozprávke. Vy, ako viete, budete hrať červenú čiapočku. Počkať, nie? Ja som nemal hrať červenú čiapočku, ja som mal hrať horára. Nie. V tejto našej verzii horár nevystupuje. No dobré, a aspoň vlka by som chcel hrať. Ja... Vlka hrám ja, Exitus. Habera, teší ma. Habera, ja vás odniekiaľ poznám. Neboli ste vy náhodou v porote, keď naša klinika žiadala o možnosť eutanázie pre pacientov? Nie? Nie, to určite nie. Ale boli ste v nejakej porote? To je snáď jedno teraz, nie? No, áno. Keby ste boli takí dobrí, toto si vyskúšajte, pán Habera, že... Čo to bude v poriadku. Chlapci, ale toto ja hrať nebudem. Ale no tak, pán Habera, no... Už tak... viem. Vy ste boli v porote, keď sme vyberali sestričky na patológiu. Nie? Nie, určite nie. Ja si spomeniem, ja ho odniekiaľ poznám. No, ale boli ste v nejakej porote? Počkajte. Dobre. Pán Habera, no, predsa len urobíte to, hádam, pre naše deti, že by ste sa teda obetovali, no. Nie? No. Dobre, chlapci, idem sa učiť texty, lebo no. Mám toho veľa. Ste dobre. Veľmi zlatý, ďakujeme. Ište. Ďakujeme, pán Habera, ďakujeme. Odkiaľ ho len poznám? No veď si hádam, spomeniete. Pán Habera. Takto chcem sa spýtať, vy texty? Je to lekár? Nie. Sestrička to nebude? Nie, to asi nie. Aj keď o chvíľku možno. No, pán Exitus... Nebol on v nejakej porote? Bol určite, no veď si spomeniete. Pán... Veď ja si spomeniem. Áno. Ale ano? Či si na texty spomeniete? Viete texty? Učili ste sa? Ja budem improvizovať. Ano. Robím to tak aj pri operáciách a vždy... Vždy sa s kolektívom veľmi nasmieme. Áno, pán Habera je už hotový. Už to bude? Už to bude, áno, no tak. Niečo? V podstate nie, no tak. Á, už je pán Habera, áno, no. Tak poprosíme pána Haberu na scénu. Tak to vidíte, no. Chlapci, ale zabudnite na to, že budem hovoriť ženským hlasom, dobré? No tak to nejak vyriešime, no. Tak čo keby ste boli dabovaní? Hej? Že by ste teda iba otvárali ústa a text bude miesto vás hovoriť skvelá herečka a rosnička Veronika Pavlovičová. Dobrý večer. Dobrý večer. No. Máme to všetko rozdelené, ja vás len trošku uvediem do problematiky. Táto naša verzia je trošku odlišná od tej pôvodnej, áno? Aby sa deti naučili, že v živote... Že v živote nie je všetko tak, ako v rozprávke. Tak je to tak v našej rozprávke, že babička vyrába drogy.
Karkulka ich roznáša po lese, teda je dílerka. Vlk je tajný agent nasadený a ja hrám postavu, ktorá sa volá Starý Buk, ktorá to vlastne celú tú akciu riadi, hej? No, zahráme si dve scénky, prvé stretnutie vlka s Karkulkou a potom záverečnú scénku. No, tak, nezdržiavajme, poďme všetci na miesta, ideme na to, tak, pripravme sa, áno, sme na miestach. Svetlo, hudba. Kde bolo, tam bolo. Bol raz hlboký les, kde sa odohral tento príbeh. V postave vlka sa vám, milé deti, predstaví Ujo Exitus. V postave červenej čiapočky Ujo Habera. V slovenskom znení Veronika Pavlovičová. Ja som scenárista a režisér Bruno Namáčaj a hrám postavu Starý dub. Začíname. Som na mieste. Musíš povedať heslo. Ja som ho zabudol do riti. Správne, heslo prijaté. Musíš sledovať objekt. Má na hlave červenú čiapočku. Tu už som videl. Áno, a čo áno, robila? Búchala si hlavu o strom. To bol ďateľ, vy imbecil. Vy sledujte malé dievčatko. Pozor! Práve prichádza. Stop! Pán Habera, veď ste nám pokazili celú krásnu atmosféru. Však ako ste to prišli, ak český turista? Nie? Však hráte červenú čiapočku. No, tak ja akceptujem, že nechcete rozprávať, ale aspoň veselo, nie? Tancujem, spievam si. Čo si spievam? Ale to vy neriešte, čo spievate. Vy ste dabovaní, iba otvárajte ústa. No, tak, pripravme sa. O tri, hudba. Kým bíš snívať, tak máš nádej. Svoje túžby stále kráľ. Už viem. Už viem. Vy ste boli predseda poroty v tej televíznej súťaži. No konečne si spomenul. Áno, bože, ako sa to len volalo. 10 pre Hollywood. Ale prosím vás pekne. Pán Exitus, vy sa sústredte na vlka a neriešte tú Haberu. Ešte raz od vášho príchodu poprosím. No, my to hráme pre deti, no tak sa sústredte. Bolo to dobre teraz, hej? Áno, to príchod bol v poriadku. Viac menej. No, tak. O tri, hudba. Kým vieš snívať, tak máš nádu. Svoje túžby stále. Ahoj, dievčatko. Nazdar, čo tu robíš? Ty sa ma vôbec nebojíš? Nie, mám pištoľ. Ja nemám pištoľ. Ježiš, pištoľ, prekážte. Nie, nie, nie. To je moja chyba. Prepáčte, toto som mal zabezpečiť. Ja prosím vás pekne, nemá náhodou niekto z divákov pištoľ, keby ste bol taký dobrý? Čo? Vy máte? Ó, koľký dokonca. Vás, vy ste najbližšie, áno, poprosím, áno. Máte na to papiere? No, to je asi jedno. No, dobre. Tak, poprosím, pán Habera, potom utrite otlačky, aby náhodou... No, tak, pozor. Pôjdeme od otázky, áno? Ty sa ma nebojíš? Na zajtra je biopredpoveď číslo 3, čo je mierna záťaž. Ale, slečná Veronika, čo to čítate, prosím vás, pekne teraz, tuto? Prepáčte, ja som nahrávala počasie, tak... Áno, ja viem sa vám... No, ale vy stále to opakujete dokola, tak už mám v tom zmetok, ale no. Tak sa sústredte trošku, bože, no veď, tak čo tie deti z toho majú? Ešte raz od otázky. No. Ty sa ma nebojíš, dievčatko? Nie, mám pištoľ. Áno? Ukáž? Ó.
Všimeš moje rúzy? Čo, počkaj, teraz ty chod do ryti, dobre? Ale vražem! Pán Habera, vy ste povedali, že nebudete textovať, no. A však on... Ale iba otvárajte ústa, no. To je rozprávka, všetko, nebojte sa, jasné. No, ešte raz poprosím, mladý muž. Všimeš moje rúzy? Jej, to je milé. A to len tak? No, nejen tak. Už si ve finále. Musím si te vyskúšať v posteli. Za jednu rúžu? Ti hrabe. Však aj v meste sa to pýtajú minimálne 3 kilá. 3 kilá rúži? Nie, 300. Chlapci, ale toto nie je v scenári. No moment, áno, áno, áno. Toto je, prosím, pekne interaktívna hra. Diváci rozhodnú, ako bude príbeh pokračovať. Áno? Zoberte si hlasovacie zariadenie. Kto slačí tlačidlo A, rozhodne, že červená čiapočka nepôjde s milionárom do horárne za 300. A kto stlačí tlačidlo B, ten je za to, aby červená čiapočka s milionárom za 300 šla. Ďakujeme. Pozrime sa, ako nám to dopadlo. Možnosť, že Karkulka nepôjde jeden a že pôjde 250. No, výborne. Zdá sa, že je rozhodnuté, aj keď nejaký hnusný puritán nám chcel pokaziť našu krásnu rozprávu. Čo robíte, pán Habera? Čistím si hlaveň. Ukážte. Jo, vám dám hlaveň. Hlasovacie zariadenie tu má. No, aj tak vám to nepomohlo. Dobre, takže. Je rozhodnuté, červená čiapočka pôjde s milionárom za 300. Dohrajme príbeh. No tak hýbaj. Čo mám akože teraz robiť? No. Musíš sa prihlásiť heslom. Keď ja si neviem spomenúť. Nemôžete mi ho povedať? Ja som ho zabudol do ryti. Tak vy ste scenárista, napísali ste to a ste to zabudli, tak sa pozrite do scenára, nie? Ale... To mi ho nemôžete povedať ešte raz? Tak nebudem to stále opakovať, keď sú tu deti. No, to je taký problém. Takže idem. Nebudem to stále opakovať, keď sú tu deti. To nie je správne heslo. Ale vykašlite sa, prosím vás, pekne už na heslá. No, to deti nezaujíma. Pohníme sa v tej rozprávke ďalej. Dobre, tak vlk, dávajte pozor. Využite čas, kým je milionár s červenou čiapočkou. Choďte za babičkou, zjedzte ju a v jej posteli čakajte na červenú Karkulku. Ale nezabudnite, červená Karkulka hovorí s babičkou vo veršoch. Milé deti, začína sa druhé dejstvo a mám pre vás dobrú správu. Pán Habera už nechce byť dabovaný a tak ho budete počuť v pôvodnom znení. Ja budem hrať horára a... Počkaj, hovoril si, že horár v tejto verzii nevystupuje. No tak sme vás trošku odrbali, no. Tak, čo? Ste v showbiznise prvý deň? A tuto pán Exitus bude hrať babičku, ktorá je zožraná vlkom. Čiže vlastne hrá vlka, ktorý zožral babičku. De facto. Áno, tak, pozor, ideme na to. Oh, tá babička mi trochu leží v žalúdku. Dám si ešte dezert. Aké slavné koláče. A sú posypané bielým práškom. Čuk, čuk, čuk. Co je? To som ja, horár. Babička, priniesol som vám dôchodok. Kvôli tomu sa mi neoplatí stávať z postele. To sa mi dá ako nezdá. Musím prísť veci na koreň. Ahoj, babi!
Prečo máš také veľké oči? Aby som ťa lepšie videla. Pán Exitus, musíme hovoriť vo veršoch. Ja, pardon. Áno, ešte raz. Ešte raz. Ahoj, babi! A prečo máš také veľké oči? Asi mám nález v moči. Aj mne sa zrazu všetko točí. Babička, ale prečo máš také veľké uši? Keď sedíš tak blízko, až mi srdce búši. Dám ti srdca masáž, už máš pery modré. Ej, babi, toto nedopadne dobre. Vnučka babi, moja, toto nedopadne dobre. Babi, ale veď ty si samý chlp. No, ja som v rýchli. Tak mi, povedzte mi verš, teda rím na chlp. Tak... Stĺp! No tak radšej nie, lebo to bude nejaká prasačina z toho, hej. Ja to dám ináč, dobre? No iná. A babička, veď ty si chlp samý. Je pekne. No. Pomasíruj ma trochu medzi prstiami. Ale babi! Kam ti prsia zmizli? V lese ma napadol grizzly. O nie! To je vlk! Už je to jasné! Ty si vlk, už je to jasné! Po tých koláčikoch je všetko také krásne. To bude tým cukrom asi. Babička s tým mali veľa roboty. Áno, včera som jej priniesol balíček až z Bogoty. A kde je vlastne babička? To nerieš, malička. Vy ste zjedli babičku? Soráč. Daj si koláč. Som inšpektor Cibuľa. Zatýkam vás. Počujete, pán inšpektor? Ale tak to nemôže skončiť rozprávka. No. Tak, ja neviem, dajte si koláčik. Áno, ochutnajte. Môžem dva? Môžete aj dva. Tak zoberiem aj manželke. A čo keby sme si na záver všetci spolu pekne zaspievali? No. Tak daj dačo. Vraj mám úmysly zlé, tak trochu hlúpi sme, dnes netreba sa vlkov báť. No dievča bez mena, čiapočka červená, ťa podvedie aj tisíckrát. Keď nájdeš ju niekde v kúte stáť, tak hlavu ti zamotá. Po sne bude ťa mátať, vie komu má dať. Môžeš len hádať, koľkých dostane. Zo všetkých môžeš rátať, vie komu má dať. Každý má nádej, ty určite nie, to mi ver. Úsmevom na tvári, sľuby pri oltári, že vás už nič nerozdelí. Na ceste svadobnej, v prvý deň o druhej, s čašníkom skončí v posteli. Keď sám si tak dúfáš, v kúte sám, že nohy snáď spolu má. Po sne bude ťa mátať, vie komu má dať. Môžeš len hádať, koľkých dostane. Zo všetkých môžeš rátať, vie komu má dať. Každý má nádej, ty určite nie, to mi ver.